Čaute motorádeci, pekne vás pozdravujem z juhu Francúzska, kde sme dnes vyskúšali novú technológiu od Hondy, elektronickú spojku e-clutch na týchto dvoch modeloch. Honda oznámila e-clutch na jeseň minulého roka, bolo to na výstave EICMA v Miláne a e-clutch zabudovala do dvoch modelov, je to CB650R a CBR650RK. Ak by som mal v rýchlosti opísať, že o čo v e-clutche ide, je to niečo ako elektronická náhrada tvojej ľavej ruky, ktorá ovládá spojkovú páčku. Jednoducho v motorke je dostatok senzorov na to, aby istý algoritmus dokázal nahradiť tvoju ruku v ovládaní spojky. A musím povedať, že to Honda zvládla veľmi dobre a naozaj tú ruku nepotrebuješ ani na rozbeh. No a ak by som mali ešte o niečo hlbšie, tak jednoducho tuto pribudla taká určitá hmota, v ktorej vnútri sú dva servomotory a prevody. Tá motorka vie, aké sú otáčky motora, vie, aký je náklon, vie, aká je rýchlosť otáčania kolies a podobne, tak vie vyhodnotiť, aby ti pomohla preradiť ďalší prevodový stupeň tak, aby si nepotreboval vôbec stláčať spojku. Tá spojková páčka tu síce je, a dokážeš tento systém aj svojím spôsobom overrideovať, to znamená, že ovládnuť. A to v určitých situáciách jednoducho je potrebné. Napríklad, keď sa pomaličke posúvaš na parkovisku alebo niečo podobné, tak naozaj tú spojku musíš použiť, alebo keď sa otáčaš na úzkej ceste a podobne. Je to presne tá vec, ktorú sme vyčítali napríklad dvojspojkovému DCTčku, že niekedy ti chýba také jemnučké spojkovanie, lebo DCTčko tú spojkovú páčku nemá vôbec a vedel si sa pohybovať iba plynom, ale to sa nevždy dá úplne jemnučko, museli sme používať aj brzdu, ale tuto je to svojím spôsobom vyriešené. Motorku, keď zapneš kľúč, tak vždy sa ti zapne v e-clutchovom režime a ak by si chcel čisto manuálny, tak musíš si to tam naklikať cez menu. Mimochodom teda Honda používa už aj nový dizajn, novú grafiku na prístrojovkách. Je to také upratanejšie, také čistejšie. Naozaj Honda počúva motorkárov, že čo si myslia o tom, ako tie prístrojovky vyzerajú. A teraz je to o niečo také, nazval by som to upratanejšie. Aj keď stále ešte Honda používa také veľmi pravouhlé a veľmi jednoduché tvary, čo nie vždy úplne celkom na motorke je vhodné a chcelo by to nejakú športovosť alebo nejakú dynamiku do toho dizajnu dať. Ja by som povedal, že čisto pravouhlé a veľmi jednoduché zobrazenie sa hodí primárne na okruhové motorky. Možno ešte túto by Honda mohla si zavolať nejakých dizajnerov a trošku na tom dizajne tej grafiky zapracovať, ale pomalými krokmi sa Honda dopracováva k až takmer dokonalému dizajnu tej grafiky, by som povedal. Čo sa týka samotnej jazdy, lietali sme dnes na CB-čkách, 650-kách, aj CBR-kách, striedali sme si tie motorky, sú tu serpentíny, museli sme sa predrať zapchatý Marseille, to je naozaj, to bol zážitok. Je pondelok dnes, naozaj divoká premávka, vietor, tak každú chvíľu taký dážď na spadnutie, takže malo to svoje čaro. Ale musím povedať teda, že ani raz som nemusel použiť spojkovú páčku. Občas som po nej hrabol, to sa priznám rovno, pretože je to jednoducho taký zvyk, ale nie je to vôbec potrebné. Dokonca v určitých režimoch tá páčka spojková dostane veľmi, veľmi veľkú vôľu. Jednoducho, že ju dokážeš takmer až k riadidlu stlačiť, ale stále tam zostáva niekoľko centimetrov alebo milimetrov na to, aby si vedel prespojkovať v akejkoľvek situácii. Povedal by som, že nový e-clutch si zobral najlepšie výhody z quickshiftera a najlepšie výhody z dvojspojkovej prevodovky. Ty jednoducho radiť musíš, nie je to ako na dvojspojke, že vôbec sa nestaráš o to, čo tam je zaradené a tá motorka radí za teba, ale tuto radiť musíš. Na tej radičke je taký komponent, ktorý vyzerá ako quickshifter, ale je to iba taký senzor. Samozrejme, každému napadne otázka, čo sa stane napríklad, keď idem na šestke a prídem niekam na červenú.
úplne bez problémov aj na tej šestke môže stáť, na tej červenej bude motor bežať iba na voľnobeh, ale motorka ťa sama na prístrojke vyzve, aby si podradil nižšie až do jednotky, čo je potrebné potom samozrejme na rozbeh. Rozbehnúť by sa teoreticky dalo aj na tej šestke, aj keď teda, no, bolo by to také kostrbaté, ale rozbehnúť sa dá aj povedzme na dvojke alebo na trojke, ale sama Honda hovorí, že to neodporúča. Mali sme tu aj pánov Japoncov, vývojárov, tí nás ináč starostlivo aj spovedali a na každej prestávke, ktorú sme mali, sa nás pýtali, že ako sa nám to pozdáva, ako sa nám jazdí a tak ďalej. A vyslovene nám teda povedali, že rozbiehať by sme sa mali iba na jednotke. Čiže to potom prináša také situácie, že keď máš zaradenú nejakú štvorku, prídeš na križovatku, tak si to všetko nacvakáš do tej jednotky. Také naozaj, že nezvyčajné. A musím teda povedať, že to cvakanie dole, to podraďovanie do jednotky je pomerne veľmi, veľmi jemné a ani raz sa mi nestalo to, že by išiel zub na zub a nedostal by som sa až na tú jednotku. No a potom všetko ostatné, už keď sa rozbehneš, tak je v podstate ako keby na motorke s quickshifterom, ale páni vývojári nám už vysvetlovali, že aj to preraďovanie je jemnejšie než na quickshifteri a musím to potvrdiť, je to niečo medzi takým, nazval by som to, že tvrdým quickshifterom a DCTčkom. DCTčko jazdí, preraďuje jednoducho veľmi jemne, ale túto, keďže to musíš vykonať sám, manuálne, ale aj keď teda bez spojkovej páčky, je to preradenie pomerne rýchle a je dosť jemné. To sme si užili najmä teda v zákrutkách, v serpentínkach, tuto nad mestom. To sú také tie typické francúzske, že sú tak na 1/4 auta a po krajoch sú iba také prerušované čiary. To bola naozaj jazda veľmi, veľmi pekná a vtedy sa mi potvrdilo to, čo sa mi potvrdí vlastne vždy, keď presadnem z výsosne, teda športovej motorky na háč. Musím povedať na rovinu, že lepšie sa mi jazdilo na CB-čke 650 v týchto zákrutách tu, ale boli pomerne dosť utiahnuté. CB-čke veľmi pomáhajú širšie riadidlá a taký vzpriamenejší posed. A v meste je to samozrejme úplne jasné. CB-čka v meste vyhráva. Mám za sebou prvé kilometre na iklačovej CBR-ke 650. Je to pomerne zaujímavé vozenie, ja by som to nazval niečo medzi quickshifterom a DCTčkovou dvojspojkou od Hondy. Pomerne dosť také zaujímavé, pozri sa, normálne vždy, keď naštartuješ, tak máš automatický iklač nastavený bez ohľadu na to, čo si tam mal predtým, aj keď si to nastavil na manuál, tak je tam ten iklač automaticky hneď nastavený pri štarte, môžeš normálne štartovať a neutrále klasicky môžeš pridávať plyn, ale ako náhle ťuknem jednotku, to som robil bez spojky samozrejme, a pridám plyn, tak sa pomaličky rozbehnem. Dokážem sa rozbehnúť aj na dvojke, ale Honda sama to neodporúča, dokonca aj na trojke a viac. A toto oranžové so šipkami dole znamená, že systém ti automaticky odporúča, aby si preradil nižšie. Je to vlastne vždy, keď spomaluješ napríklad ku križovatke a podobne, tak sa stane niečo také, že ti to ukazuje s tými šipkami dole, aby si išiel na čo najnižší kvalt. No a tento ovládač je inak aj podsvietený. Ja som si po celý čas myslel, že tam niečo chýba, že odtiaľ asi niečo im vypadlo alebo niečo také, ale naozaj toto je originál ovládač, takto to vyzerá. No a spojka v tomto režime iklačovom je úplne, úplne voľná. Má takúto obrovskú voľu aj túto dole, ale ešte stále dokáže zabrať. Čiže ak by niečo si potreboval prespojkovať v určitom režime, ja neviem, niekde na parkovisku alebo nejaké nerovné povrchy, alebo pomerne často sa ti to stane v meste alebo aj mimo mesta, tak vtedy môžeš normálne prespojkovať ako na štandardnej motorke. Určite dôležité súvislosti s iklačom sú tie, že každá motorka, ktorá má iklač, je o 2 kg ťažšia a že príplatok za túto technológiu je 400 eur. Ako som už spomínal, vždy, keď tú motorku zapneš kľúčikom, tak ten iklač je tam defaultne automaticky nastavený. A je to tak správne, pretože už si dal ten príplatok za tú motorku, to znamená, že si to zámerne chcel. To samotné preraďovanie si vieš nastaviť v troch úrovniach, je to soft, medium a hard, je to podobne ako napríklad na quickshifteroch, to znamená, že ako máš nastavenú nohu, ako si zvyknutý preraďovať, tak si to vieš do tej motorky uložiť, ona potom dokáže ako keby lepšie rozoznať, že kedy má preradiť a kedy nie.
Občas sa samozrejme stane, ak si taký nerozhodný, to je presne situácia ako s quickshifterov, že nevie presne, čo má tá motorka spraviť, vtedy ti začne na prístrojovke blikať ten kvalt. No ale rovno poviem, že je to lepšia technológia, myslím, z hľadiska pohodlia užívania a jazdeckého pohodlia je to určite lepšia technológia než quickshifter. Dokážeš preraďovať v akýkoľvek otáčkach, aj v akokoľvek nízkych, akokoľvek vysokých a vlastne si vždy istý, že tá motorka naozaj preradí, pretože pri quickshifteroch to až také isté nie je. Ak by som mal nejako filozoficky opísať, že prečo sa vlastne Honda do tejto technológie pustila, tak je to pomerne jednoznačné. Motorkárstvo na tejto planéte vymiera. Naozaj, tí zákazníci, ktorí si kupujú motorky, sú čoraz starší, respektíve už si nechávajú svoje motorky a tých mladších nepribúda až tak rýchlo, ako by možno výrobcovia motoriek chceli. No a boli sme svedkami určitého takého, ja by som to nazval, Spánku Japoncov. Japonci zaspali určitú dobu, niekedy od roku 2000, povedzme až do roku 2010, aj plus nejaké drobné. Jednoducho Japonci spali a Európania ich veľmi, veľmi rýchlo dokázali dobehnúť a predbehnúť. Bola to Honda, ktorá naštartovala takú novú ofenzívu takých technológií veľkých naozaj, ktoré ovplyvňujú naozaj vo veľkom jazdecké pohodlie. A jedna z nich je aj tento e-clutch. Je to veľmi pohodlná technológia pre takých ľudí, ktorí povedzme nie sú až tak veľmi ešte zbehnutí v jazdení na motorkách, alebo povedzme, že pre starších. Celkom určite sa e-clutch objaví aj na iných modeloch. A ja osobne, ja už som taký nejaký starší a ortodoxný, ale viem si predstaviť, že túto technológiu si budú vyberať ľudia, ktorí sú povedzme v určitom veku a už sú takí pohodlnejší a tak ďalej a možno nevyžadujú až takú veľkú športovosť, aj keď e-clutch je každopádne určite športovejší než DCTčko, lebo ovládaš si to sám, vieš si sám preradiť vtedy, keď potrebuješ a je to, ešte raz budem sa opakovať, ale určite širšie využiteľné než quickshifter. No ale aby som nezabudol na samotné motorky, ktoré tu mám pri sebe, oni prešli iba takými menšími zmenami, napríklad na CBR-ke je upravené trošku nasávanie, tým pádom trošku sa zlepšil priebeh výkonu aj krúťaku. CB-čka 650 je taká, no také kozmeticko-dizajnové upravené veci a celkovo trošku je upravené aj predné svetlo a celkovo ten dizajn je taký ako keby nasrdený a smerovaný viac dopredu a tak do šikma. No ale jedna veľmi, veľmi dôležitá vec, oba zadky týchto motoriek sú, že ty kokos, nádherné, naozaj ten zadok, hlavne na CBR-ke, pretože tu je takýto červený, respektíve vždy je svetlejší než na CB-čke, to je niečo neskutočne nádherné, majú nové zadné svetlá tie motorky. Fú, tak to som bol teda fakt happy, keď sme išli v tej kolónii a videl som všetky tie zadky, to bolo niečo naozaj krásne. Ale to je v podstate všetko, čo tieto motorky dostali do vienka do následujúcej sezóny, do 2024, ale ten e-clutch je najpodstatnejší. Sú to v podstate posledné štvorvalce v tejto triede, ktoré tu dokážeš nájsť, čiže to je určite ich veľký benefit. Štvorvalcový rádový motor japonskej produkcie, to je niečo, čo by mal podľa mňa každý vyskúšať. My starší sme si na tom vyrástli a vy mladší by ste to mali vyskúšať, aby ste vedeli, že čo takýto motor dokáže ponúknuť. Každá koncepcia motora má svoje pre a proti. Takisto aj R4 koncepcia, ale tu sa mi veľmi, veľmi páči. Takže motorradiaci, toto sú motorky, na ktorých vôbec nemusíš používať spojkovú páčku, ale napriek tomu tam máš plnotučné radenie ako na normálnej bežnej motorke. Naozaj Honda, všetky palce hore, toto sa mi veľmi páči, je to určite veľký benefit pre ľudí, ktorí
možno nie sú až takí zbehnutí s tou spojkou, alebo možno sú to ľudia, ktorí presadajú povedzme z auta a prvýkrát v živote skúšajú motorku a podobne. Honda je lídrom v týchto technológiách a vidíš sám, že naozaj ponúka čoraz viac vecí, ktoré zjednodušujú jazdu. Dnes máme softverov 1 500 000, počítačov, riadiacich jednotiek 1 500 000. Bol by jednoducho hriech také niečo nevyužiť. Honda do toho ide naplno a robí to fakt dobre. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nás sem pozvali, aby sme si vyskúšali novú technológiu e-clutch. A motorradiaci, ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Nezabudne si kliknúť aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čaves! Honda oznámila technológiu. Okay, and now I will do, you hear me? Okay.